som veľmi spokojná, kopec je upravený, sedačka je úžasná, vždycky sa začína na čas. Ja som veľmi spokojná, ešte aj slniečko nám vyšlo. Teraz je to prvá jazda, ale snaď dobre. Už celkom dobre. Z rána to bolo lepšie, teraz je už zladovatele, ale dobre. Viem ešte rum na kopci, keby podávali. Inak super. Je tu strašne veľa ľadu, takže ale dobre, keď není ľad. It's just second trip today, so it was the first time, but I think the weather is really good. The sun is shining, so I like it. Lyžovačka na mite tento rok vyšla, viac ľudí je, no, ale čo, odstojíme si. Čo by som vylepšil? Neviem, mne to je dobre. A konečne dobré počasie a dobrý sneh. Severný svah nemá to chybu. Nízučko, lebo kopok tam vždy neisté počasie. Niekedy sú oblaky, niekedy sneží, niekedy slnko. A južný svah, tam sa to topí. Tu nie, tu je severný. Sme tu druhý deň a sme spokojnejší. Dobre sa mi lyžuje, je to fajn. Len ten sneh je trošku zmrznutý, hlavne tam, kde to nie je poupravené. Tak ani freeride sa moc nedá, tak... Ale ináč je to fajn. Všetko je dobre upravené, aj lanovka, aj kopec. Nešmíka sa, to je hlavné. Aj, no tak pecka, dneska je paradička, svieti nám slniečko, som tu prvýkrát. Už mám také pády za sebou, ale ide to. Pohode, atmosféra je fajná. Ja si myslím, že je to v pohode, ani sa veľmi nečaká, ja som spokojná. Myslím, že zo všetkých stredík zatiaľ, no, druhý najlepší asi. Boli aj lepšie podmienky, ale dá sa. It's now not as good as morning, but at the morning it's normally is good, so it can be enjoyable.